Ja by som dal také krátke intro. Takže dobrý deň a vítajte na tomto webinári. Za nás je tu teda Fero Kocúrik, môj kolega, ktorý je team leader, ktorý pracoval na viacerých projektoch v rámci e-governmentu. Ja sa volám Michal Blažej, ja som riaditeľ spoločnosti Lighting Beetle. Veľmi v krátkosti o nás. My sme spoločnosť, ktorá sa venuje téme Customer Experience posledných 15 rokov cca. A často sme robili aj na nejakých e-government projektoch od úplne takého úvodu, o čom si práve dneska porozprávame, o takom nejakom našom prvom projekte. Ale prečo je to celé dôležité je, že vznikla proste nejaká legislatíva okolo user experience a vlastne celá tá téma možno nie je úplne jasná a my to berieme ako nejakú takú našu evangelizačnú povinnosť o tom porozprávať a dať aj priestor možno na otázky a na nejakú diskusiu. Nebudeme vedieť povedať všetko, ale skúsime taký krátky úvod len, že aká je situácia, čo to vlastne user experience vôbec je. A potom by sme sa prehúpsli do príkladu zo Slovensko.sk, kde sme prechádzali cez rôzne fázy, o čom vám Fero porozpráva. A ako to vlastne vyzerá v praxi, aby ste dostali taký akože príklad toho, že vlastne ako je ten user experience implementovaný v praxi. Spoločnosť Lighting Beetle my sa väčšinou venujeme teda komerčným projektom, 80% nášho biznisu je v zahraničí, máme 80 ľudí, ktorí pracujú na týchto Customer Experience projektoch. Naši klienti najväčší sú vlastne Škodovka, Centrála, kde robíme všetky digitálne veci, aj veci do auta, tak. Robíme aj Európsky patentový úrad, čo je ďalší veľký klient, ale zo slovenských určite poznáte Orange alebo Dôveru, kde väčšinu tých digitálnych služieb sme robili my. Dobre, takže ja by som asi začal. Vlastne, čo sa zmenilo, je, že za ostatné obdobie prišla rôzna legislatíva, ktorá spomína nejako user experience. Je to jednak projektové riadenie, kde sa veľa hovorí o všelijakých testovaniach. Sú to štandardy, kde sa hovorí o jednotnom manuáli elektronických služieb IDSK, ktorý pravdepodobne poznáte. A je to tiež UX vyhláška, ktorá hovorí o UX postupoch. No a táto legislatíva vlastne to nejakým spôsobom rámcuje, ale je veľmi málo vlastne príkladov toho, ako to vyzerá v praxi. A práve preto sme tu dnes. Čiže úplne prvá vec, u ktorej by som sa ja zastavil, mám pár takých príkladov, čo to vlastne user experience je. Čiže user experience po slovensky vlastne znamená použiteľský zážitok. Čiže ide o to, ako sa použiteľ cíti, keď pracuje so systémom. Čiže v skutočnosti ide o nejaký pocit. Ten pocit môže byť dobrý, zlý, alebo taký stredný, niečo medzi. V zásade ide o pocit. Tá dobrá vec je, že my vlastne v rámci našej metodiky, alebo teda user experience metodiky dokážeme zmerať ten pocit a vieme ho objektivizovať. Čiže to nemusí byť len to, že toto je pekné, toto je škaredé, ale vieme reálne zmerať teda, že ako ten použiteľ je spokojný, aký bol ten jeho zážitok. No a optimalizácii toho zážitku sa venuje disciplína, ktorá sa volá User Experience Design. V zásade ide o využívanie všetkých dostupných metód na zlepšenie zážitku používateľa. A teraz niečo poviem, alebo uvediem pár príkladov tých metód na úvod, aby som vlastne odkryl ten user experience vo svojej podstate. Čiže už teraz sme si povedali rozdiel medzi tým user experience versus user experience design, kde jedno je len nejaký dojem, zážitok zákazníka a druhé je vlastne metodika prístupu. No a tú metodiku prístupu práve popisujú mnohé z tých dokumentov. No a teraz si ukážeme niekoľko tých príkladov. Čiže čo vidíte na tejto fotke je, že predstavte si, že stojíte pred úlohou, že potrebujete zorganizovať na novo navigáciu pre sme.sk alebo nejakú takúto komplikovanú web stránku. Ako to môžete pristúpiť je, že prídete a na tabulu začnete kresliť vlastne mapu tej stránky podľa toho, ako je to logické. Začnete uvažovať, že dobre, tu máme nejaké ekonomické spravodajstvo a potom bude z domova a nejaké zahraničné a podobne. To je ako kebyže jeden prístup.
Ten druhý prístup, ktorý robíme my, je, že to, čo tu vidíte, je, že vlastne nastriháme na stôl také malé papieriky, kde na každom je napísaný nejaká jedna z tých položiek web stránky a tí ľudia okolo sú vlastne respondenti, to sú skutoční používatelia, návštevníci webu SME a necháme počas moderovanej diskusii ich, aby oni zorganizovali tú navigáciu, aby oni vlastne určili, že ktoré položky patria k sebe. Teraz ten rozdiel, ktorý my vnímame, je, že na jednej strane je logický prístup, na druhej strane je pohľad používateľa. Pohľad používateľa vlastne vychádza z toho, že každý zákazník má nejaký mentálny model, no a my sa snažíme porozumieť vlastne mentálnym modelom tých zákazníkov a nechať, aby oni rozhodli, ako ten systém, alebo tá web stránka, alebo tá aplikácia má vlastne vyzerať. A to je možno taká základná vec, že často vlastne my postupujeme logicky, lenže tá naša logika je založená na nejakom našom vlastnom mentálnom modeli, na našej vlastnej skúsenosti. Tá naša vlastná skúsenosť je často proste odborná, možno z IT sveta, alebo z nejakého iného sveta. A vlastne trošku zabudneme na to, že niekto iný to nakoniec bude používať. Čiže vlastne my sa snažíme akoby, že tento priestor pokryť. Ďalší príklad, ktorý tuto vidíte, je redesign web stránky Martinus.sk, keď sme robili, tak vlastne my sme dostali samozrejme nejaké biznis zadanie, pre nich bolo dôležité, že ten web už bol zastaralý, už tam nemali ako pridávať nové funkcionality. Ale my sme miesto toho, aby sme len vykonali vlastne to, čo nám povedal Míšo Meško a Tomáš Ulej ako zadávateľe projektu, tak sme si sadli, toto je fotka z Foxfordu, hej, z tej kaviarne, čo tam majú v Martinuse. A robili sme vlastne rozhovory so zákazníkmi, ktorí Martinus používajú na dennej báze. Snažíme sa pochopiť, že aké sú ich zážitky s nákupom kníh v Martinuse, aby sme lepšie zmapovali tú zákaznícku cestu a možno doplnili to zadanie ešte aj o tie potreby koncových používateľov. Čiže toto sa volá zákaznícky prieskum alebo zákaznícky výskum, kde vlastne mapujú sa rôzne potreby používateľov a tie sa potom pretavia a zlúčia sa vlastne s biznis zadaním pre zákazníka. Toto je taká vec, ktorá je veľmi často spomínaná. Ide o testovanie použiteľnosti. Toto je v našom Usability Labe. V zásade dáma, ktorá je v popredí, je vlastne moderátorka. Ona má nejakú sériu úloh spísanú na tom papieri, scenári. A v pozadí je respondentka. Respondentka dostáva zadanie, napríklad skúste sa zaregistrovať na tomto portáli. Ona ho vykonáva, my vlastne vôbec nevstupujeme do tej práce toho respondenta, nahrávame si to a potom neskôr analýzujeme, že kde vlastne urobila chyby. Alebo kde, ani by som nepovedal, že chyby, ale urobila nejaký úkon, ktorý sme nepredpokladali. Na základe tohto pozorovania my vlastne potom optimalizujeme tú web stránku, možno doplníme stačí len drobný text, vysvetlivku, prerobíme nejaké položky a dokážeme zlepšiť tú web stránku. Čiže toto je príklad usability testovania. Na ďalšom videu mám vlastne aj taký záznam z usability testovania. Je to taký môj obľúbený príklad. Dúfam, že vám pôjde zvuk. V zásade ide o to, že respondent dostal úlohu, aby sa skúsil odhlásiť zo superfaktura.sk, čo je software na vytváranie faktúr. Teraz môžete pozorovať nášho moderátora, ktorý mu zadá úlohu, skúste sa odhlásiť a uvidíte vlastne, že ako tá úloha bola vykonávaná s tým respondentom. Takže nech sa páči. Úlohu, sa odhlásim zo systému. Bude ťažké. A toto asi nie. Super. Ja mám ešte taký tvárod. Dobre, čiže na tom príklade vlastne to, čo ste videli, je, že jemu to teda nejaké dosť dlhé obdobie trvalo, kým sa mu podarilo odhlásiť. Otázka je, že vlastne, že prečo, ale ešte dôležitejšie je možno, že keď my sme robili tie testovania, tak priemerný čas odhlásenia bol 12 sekúnd, čo na to, že to je vlastne tlačidlo v pravom hornom rohu je relatívne veľa, až príliš dlho.
a tým pádom úplne dobre to tlačidlo nefunguje. A teraz tam opäť vidno ten rozdielny mentálny model. Keď dizajner to dizajnoval, tak on tam vlastne využil presne toto tlačidlo z ovládania, hej, takéto, že na vypnutie, ktoré je úplne evidentné, lebo tým sa proste vypína. A samozrejme, že to je použité na odhlásenie. Už keď sme potom robili si debriefing s tými respondentami, tak to, čo sme zistili, je, že väčšina z nich mala obavu, že tým ten systém vypne, pretože oni boli zvyknutí pracovať vlastne s účtovníckymi softvermi, ktoré sa reálne dali vypnúť. To oni nechceli spraviť, oni sa chceli odhlásiť. A tu vidíte, že dizajner na jednej strane mal ako keby, že dobrý zámer, že bude to pekná ikonka, ale respondenti mali úplne iné vlastne domenové znalosti a úplne iný mentálny model, akým sa pozerali vlastne na to. Nebudem ani hovoriť o tom, že vlastne to tlačidlo bolo modré na modrom, čo teda nedáva nejaký dobrý kontrast, zároveň, že tam chýbala popiska. To sú nejaké také základné princípy použiteľnosti. Ďalší takýto príklad mám, keď sme robili web stránku pre veľkosklad s elektronikou, tak oni zrovna vtedy doplňali smartfóny do svojho portfólia a padla vlastne otázka, že kam patria smartfóny. A oni, že smartfón to je počítač, tak to dáme samozrejme do počítačov, ale my sme si tým úplne neboli istí. Pre nás to bolo, že možno skôr elektronika. A opäť, miesto toho, aby sme sa teda hádali tam pol hodinu na touto témou, tak sme povedali, že skúsme to otestovať. Dopadlo to tak, že prvý klik respondenta pomocou takého akože click testingu bol 74% elektronika, 8% počítače, 6% zľavy a 5% komponenty. Teraz tie počítače teda nie sú zlá odpoveď, však pre všetkých ITčkárov je to správna odpoveď, že áno, naozaj ten smartfón patrí do počítačov a vidíte, že 8% ľudí tam aj kliklo ako svoj prvý klik, ale 74% je vlastne v elektronike a tým pánom pravdepodobne, ak chceme byť úspešní a tak ten dizajn má byť úspešný, tak je lepšie vložiť tie smartfóny do elektroniky. Opäť vidíte, rozdielný mentálny model. My sa vždy vlastne snažíme optimalizovať pre tú väčšinovú skupinu tak, aby to bolo čo najefektívnejšie. Ďalšia taká vec, ktorá sa dá robiť, sú eye trackingy, to je to, čo vidíte tu. Tuto má kolegyňa vlastne na očiach okuliare, ktoré sledujú, kam sa ona pozerá, čiže mobilné zariadenie sa dajú napríklad takýmto spôsobom testovať, alebo mobilné aplikácie. Tu vidíte zase príklad, keď sme robili pre Orange optimalizáciu newslettera, ľavý versus pravý newsletter. A v tom ľavom newsletteri vlastne tie kliky na konverzné tlačidlo, čo je vlastne toto tlačidlo tu, neboli úplne výrazné. Čím červenšia, tým lepšia konverzia, tým viac klikov na to tlačidlo. Tuto bolo oveľa viac výraznejšie. Vlastne prečo toto vzniklo je, že my sme sem umiestnili ešte ďalší komponent a ten zrak ako putoval, tak on sa tuto rozbil a už potom nevedeli tí používateľe, čo majú robiť ďalej. Ešte tuto sme dodržiavali niečo, čo sa volá nejaký Z-vzorec skenovania obsahu, kde používateľ začal tu, pokračoval tu a vlastne tuto prirodzene skončil. Vlastne používateľia buď čítajú web stránky v F-vzorcoch alebo Z-vzorcoch a tu vidíte, že naozaj aj počas toho testu sa ukázalo, že keď im rozbijete tú pozornosť nejakým komponentom vyššie, tak to v zásade nefunguje veľmi dobre. Toto vidíte aj testovanie vlastne Google stránky, kde je zase ten F vzorec veľmi dobre podporovaný, kde vidíte, že ľudia naozaj čítajú, idú z hora dole a preto Google výsledková listina vyzerá tak, jak vyzerá, pretože oni rozumejú tomu, že takto budú ľudia čítať pod sebou a vždy sú fixovaní na nejaký nadpis a nečítajú vlastne tie texty pod tým. Preto aj vlastne napríklad Design Manual elektronických služieb práve podporuje tento vzorec, nie dlhé texty, ale rozdielovať ich do menších paragrafov. Opäť tuto ukazujem zase ten Z-vzorec, ktorý má prihlasovacia stránka Facebooku. Keďže oni chcú, aby ľudia skončili tu, tak dodržiavajú ten Z-vzorec. Čiže na jednej strane z nášho pohľadu je fajn aplikovať nejaké takéto základné princípy, ako sú F-paterny, Z-paterny, to je samozrejme fajn, ale každá jedna stránka, každý jeden systém má špecifickú cieľovú skupinu a špecifických používateľov a vždy musíme testovať, že či ten dizajn, ktorý sme navrhli, je pre nich pochopiteľný a efektívny.
Dobre, čiže to bol ako keby, že taký úvod možno k tomu, čo to vlastne UX design je. A ja by som to zhrnul len jednou vetou. UX design, keď chcete robiť dobrý UX design, tak musíte zapojiť koncových používateľov. Nemôže byť za nich len kľúčový používateľ, ktorý za nich sa vyjadruje, ale tí, ktorí reálne budú pracovať s tým systémom, tak tí musia vidieť ten systém a musia na ňom spolupracovať, prinajmenšom v rámci toho testovania alebo v rámci výskumu ich potrieb. Hej? Lebo zoberte si akýkoľvek komplikovaný zdravotnícky software, on naozaj funguje, ale teraz keď vidíte lekára, ktorý tam musí klikať toľko rôznych komplikovaných obrazoviek, tak tá efektivita tej práce sa naozaj znižuje. Prešiel by som teraz k obsahu vlastne tej vyhlášky, hlavne tej UX vyhlášky, ktorá je taká asi dôležitá z tohto pohľadu, lebo tá práve hovorí o tom procese, ktorý vám za chvíľu Fero bude ukazovať. Tá vyhláška je platná pre všetky systémy, ktoré sú určené koncovému používateľovi. Majú grafické rozhranie alebo aplikačné rozhranie, ktoré umožňuje službu použiť aj bez grafického používateľského rozhrania. To je hlavne preto, aby aj keď sa vystávajú nejaké interfejsy, API interfejsy, aby sme zohľadnili vlastne potreby koncových používateľov. Neplatí pre elektronické služby a webové sídla, ktorých zmluva alebo objednávka bola pred 31.12.2021, ale inak teda platí úplne pre všetky. Ak je platná je teda, ak je služba aj zmenená a teda tá definícia je taká, že je súčasťou projektu, zmenovej požiadavky alebo zmeny v projekte, okrem malého projektu alebo malej zmenovej požiadavky alebo malej zmeny v projekte. Teraz dneska tu nie sme kvôli tomu, aby sme si teda vykladali tú vyhlášku a tie znenie paragrafov, tam som to len odzdrojoval, aby ste si to prípadne potom mohli nájsť, že kedy vlastne tá vyhláška je platná a kedy nie je platná. No a tá vyhláška teraz definuje nejaký proces a my dneska nechceme ísť úplne do technikály, ale skôr vám ukázať teda tie príklady, aby to bolo pre vás trošku hmatateľnejšie. A preto sme si teda pripravili caseku, ktorú sme robili teda keď sme robili Slovensko.sk, ktorá ešte vtedy tá vyhláška nebola platná, ale vlastne tie postupy sú úplne rovnaké a možno to vám dá nejakú takú tú základnú orientáciu. Takže Fero, ja teraz teba poprosím. Ďakujem. Dobre, čiže ono nám tá prihláška jednoducho, celá tá legislatíva prikazuje naplniť nejaké kroky v tých projektoch a dodržať nejaké výstupy, ktorými vlastne deklarujeme to, že sme naplnili danú legislatívu. Ja vás skúsim previesť teda tým našim procesom na konkrétnom projekte, že ako to môže vyzerať a aké z toho boli výstupy. Namapovali sme to vlastne na jeden z na našu metodiku, ktorú používame v LBčku. Tunak je vlastne iba zhrnuté tie jednotlivé fázy a toto nebudem podrobne čítať. Určite, keď sa budete zoznamovať s tou vyhláškou, tak sa k tomu dostanete. Toto je 85, toto je vlastne projektové riadenie, ktoré hovorí o tých jednotlivých. Tam je to tiež tak pospomínané, ono sa to tak, že zlúčujú sa navzájom vlastne, trošku sa prelínajú tie vyhlášky, no nakoniec vlastne tá UX vyhláška je pod tým projektovým riadením, ale teda snažíme sa vám to teraz tu ukázať na tej praktickej stránke. Prepáč. Pohode, ďakujem. Dobre, čiže o čo išlo? Dostali sme vlastne projekt, ktorý mal za ambíciu urobiť nejaké drobné zmeny na EDESku, čiže vlastne schránke na Slovensko.sk. Určite si pamätáte, akým spôsobom vyzerala kedysi dávno. Po našom redizajne prešla nejakým menším faceliftom. Cieľom nebolo urobiť v tomto projekte nejakú obrovskú revolúciu toho, že ako by to celé mohlo fungovať a koncepčne to zmeniť a byť najlepší akože v Európskej únii alebo niečo podobné. Skôr bolo odhaliť potreby tých používateľov a tak ako Mišo spomínal, sklubiť ich aj s nejakými biznisovými požiadavkami toho zadávateľa. Na to sme vlastne využili a tým, že sme mali aj silnejší mandát v rámci tohto projektu, tak sme využili našu metodiku, ktorá sa volá Double Diamond. Možno ste sa niektorí s tým stretli, ak nie, je to široko aplikovateľná metodika na tvorbu produktov alebo projektov. Dobre.
v rámci toho sme mali mandát vytvoriť tím, ktorý by vlastne doručil ten cieľ toho projektu. Nepristúpili sme k tomu takým tým klasickým spôsobom waterfallu, kde si zákazník zadefinuje nejaké požiadavky, ktoré sú zdokumentované, potom sa zanalizujú, navrhnú a doručia, ale pristúpili sme k tomu agilne, čo v preklade znamená to, že sme dokázali presadiť tím, kde sme mali zahrnutých ľudí od zadávateľa, mali sme zahrnutých ľudí od technického dodávateľa riešenia, ktorý to vlastne v konečnom dôsledku bude programovať, a nás ako dizajnérov. Ďalej sme tam mali nejaké ďalšie role, ktoré nám vlastne pomáhali v rozhodovaní už od začiatku. Čiže mali sme zapojenú metodiku, ktorá nám vedela vlastne skonzultovať naše návrhy, či je to vôbec legislatívne, metodicky a podobne možné. A rovnakú úlohu mali vlastne aj tí technici, ktorí sa od začiatku tam zúčastňovali a ktorí vedeli vlastne skonzultovať, že či je to vôbec technicky možné riešenie a či to je vôbec, že ako drahé to je spraviť to, čo sme si vymysleli, alebo to čo vzniklo z výskumu. Často sa stáva, že ľudia pozerajú na tento prístup z takého toho hľadiska, že je to strašne veľa stretnutia, strašne veľa ľudí v tíme a budžety a alokácia a podobne. Ale výhodou toho zapojenia všetkých týchto rolí od začiatku je tá, že vlastne my šetríme budžet už na začiatku, lebo nedoručíme za nejaký x šprintov alebo za nejaký čas riešenie, ktoré je potom zahodené na konci. No, táto naša metodika vlastne pozostáva zo 4 základných fáz a v jednotlivých tých fázach sa vám skúsim priblížiť to, že aké sú možné aktivity a ako tie aktivity a ich výstupy naplňajú vlastne jednak tú vyhlášku. Prvá taká časť vlastne bola prieskum a v rámci toho prieskumu na začiatku sme vlastne sedeli, urobili sme si workshop so zadávateľom a s dodávateľom technického riešenia a mapovali sme v prvom rade tie biznisové požiadavky, že čo vlastne potrebuje ten náš zadávateľ doručiť. A v tejto fáze sme si vlastne spoločne aj zadefinovali, že kto je náš používateľ. Každý z vás, kto má nejaký projekt alebo produkt, tak má nejakú predstavu o tom používateľovi. Čiže tu nám vznikli vlastne nejaké protopersóny. Ďalej vysvetlím, že o čo išlo. Čiže potom, ako sme si my interne v našom týme zmapovali, že kto je náš používateľ, aké má asi potreby, čo asi robí na tom našom webe a čo všetko potrebujeme my doručiť v tom konečnom cieli, tak sme sa vrhli na používateľský prieskum. A my sme v tomto projekte realizovali kvantitatívny prieskum, čo znamená, že dostali sme nejaké dáta od zadávateľa, čiže vedeli sme, aká je návštevnosť stránky, nejaké základné analytiky okolo toho, ktorá funkcionalita sa ako využíva a podobne. A ak nejaké neexistovali, tak sme spravili navyše používateľský prieskum, kde sme sa snažili validovať tie naše persony. Čiže nasadili sme na eDesk jednoduchý prieskum, kde sme sa používateľov pýtali, že z akého segmentu pochádzajú, či sú to OVM-ka, čiže nejakí úradníci, či sú to fyzické osoby, právnické osoby a podobne. A na základe týchto dát sme vedeli zvalidovať tých používateľov a vytvoriť si vlastne segmenty ľudí, s ktorými budeme pracovať. Tuto vlastne vám uvádzam tie výstupy, ktoré vlastne vyžaduje vyhláška. Čiže máme tie cieľové skupiny, spísali sme vlastne metodiku toho prieskumu, mali sme scenár, ktorý chceme jednotlivých používateľov previesť cez ten náš eDesk, napríklad také tie základné, že prihláste sa do eDesku, prečítajte si novú správu, príjmite správu, odošlite nejaké podanie, odhláste sa a podobne. A
a navrhli sme metodiku, akým spôsobom budeme vlastne priorizovať tie požiadavky, ktoré nám v neskôršej fáze pri tom používateľskom kvalitatívnom testovaní vzniknú. No a nakoniec budeme mať vlastne nejaký zoznam požiadaviek, ktorý už bude zvalidovaný aj vlastne z tej feasibility stránky, po slovensky neviem. Myslím, že všetci rozumejú. A s tým vlastne pristupujeme ďalej. Tunak vám viem ukázať príklad jednej tej persony a vysvetlím, že vlastne prečo je to dôležité, toto cvičenie, prečo je dôležité a prečo po nás vlastne vyžadujú, aby sme mali nejaké persony. Jednak je to preto, že vieme lepšie empatizovať s tým našim zákazníkom, že v neskorších fázach projektu už sa vieme obrátiť na to, že ako by to riešil náš Adam, ktorý je vlastne nejaký úradník, ktorý využíva tú schránku aktívne a aké mal on problémy, tie pain pointy, ktoré sú tam nižšie, že ako k ním on pristupoval a čo mu vadilo, čo potreboval a podobne. Ono sa to skladá aj z nejakých demografických dát a podobne. Mali sme 4 skupiny, to už som vymenoval, tých malé OVMK. To sú väčšinou úradníci, ktorí nemajú naviazanú schránku priamo do nejakej registratúry, čiže s tým aktívne pracujú. Boli to napríklad úradníci z mestského úradu, prípadne nejaké malé štátne organizácie, ktoré to nemali poriešené a podobne. Mali sme právnikov, ktorí boli naši power usery, používali ten eDesk veľa a aktívne. Mali sme fyzické osoby, ktoré sa rozhodli mať tú schránku a používali ju na komunikáciu s tým štátom a potom sme mali klasicky právnické osoby, ktoré mali povinnosť používať tú schránku. Po tomto všetkom, keď sme mali vlastne dáta, poznali sme nášho používateľa, vedeli sme, že aké majú oni problémy s používaním tej stránky, a aké majú potreby, lebo sme získavali aj vlastne od nich nejaké podnety, že čo by im ešte vyhovovalo, ktoré sme samozrejme validovali, či sú aj z biznisového hľadiska dobré, že samozrejme, že nerobíte všetko, čo vám používateľ povie, ako vám to vlastne nenaplňa nejakú biznisovú potrebu, tak sme pristúpili k používateľskej ceste. No, identifikácia používateľskej cesty nám slúži na to, aby sme vlastne mali zmapovaný tok toho používateľa našim produktom. Pozostáva vlastne, vznikal nám na workshope, kde sme si sadli, opäť v našom tíme agilnom, a zmapovali sme v prvom rade vlastne tú biznisovú časť používateľskej cesty. Čiže náš zadávateľ vedel, ako asi si predstavuje, že tí používateľia by mali tiecť, aké majú od nich požiadavky, aby ako prechádzali cez ten produkt alebo projekt. A namapovali sme si to na rôzne body. Jednak, že aké aktivity vykonáva používateľ, aké aktivity sa dejú na pozadí, a aké sú motivácie toho používateľa, aké si myslíme, že sú bariéry a ako si myslíme, že je náročné, že aké vynaložené úsilie ten používateľ musí vykonať na to, aby dosiahol ten svoj cieľ a splnil tú svoju potrebu. To je vlastne taký ten klasický biznisový stav toho daného produktu. Následne sme túto cestu opäť sme stretli používateľa, v týchto fázach budeme často stretávať našich používateľov, tak sme mapovali aj s nimi. Prebiehalo to klasicky kvalitatívnym rozhovorom, jednak buď sme sledovali cestu toho používateľa a jednak sme sa aj dopytovali na niektoré isté body, na niektoré bariéry a podobne. Z toho po vyhodnotení toho testovania sme si opäť sadli a vytvorili sme vlastne tú používateľskú cestu novú, očakávanú, čiže ten nový to-be stav toho projektu. By som možno tu len doplnil, že vlastne dôležité je na použiteľskej ceste, že my sa nepozeráme len na ten systém, ale vlastne aj na jeho okolie. Hej? Čiže ten používateľ, ako ten systém funguje v nejakom kontexte. Možno sa používajú nejaké iné
produkty okolo alebo nejaké iné systémy a možno tam je aj nejaká návšteva, ja neviem, nejakého Odpisovači, klasická vec. offline sveta a podobne, že toto všetko vlastne musí byť zahrnuté v tej požičiavskej ceste, aby sme sa pozerali na tú interakciu s zákazníkom v celku a nie len vyseknutú na ten systém samotný. Ja môžem vlastne priblížiť v krátkosti, že ako to asi vyzerá taká tá cesta. Prvá fáza vlastne pri tej ceste, že ako používateľ dostal úlohu, že podať nejaké podanie, čiže on, keď k tomu pristupoval, tak my už sme sa ho pýtali, že čo robí predtým, ako príde vôbec na Slovensko.sk. Čiže on si potrebuje zistiť, že čo to vôbec znamená to podanie, zistiť všetky informácie, pripraviť si podklady, až následne sa dostáva a hľadá buď cez schránku, alebo cez Slovensko.sk vlastne to elektronické podanie, to vyplňa, odosiela. Potom sme mapovali, že čo sa deje počas toho, ako to odoslal, aké sú procesy na pozadí, aké sú procesy u tých OVM-iek a podobne. A ešte sme teda mapovali aj tú časť, keď on vlastne čaká, kým sa mu to podanie vlastne nejakým spôsobom vybaví, doručí, zamietne a podobne. A išli sme do podrobností, že čo sa deje, ak sa mu to zamietne a podobne. Tunak mám iba takú ukážku, že to nie je žiadna raketová veda, dá sa to vybaviť za jeden deň na workshope, kde si vlastne na jednej stene vieme zmapovať celý jeden proces aj s jednotlivými tými problémami toho používateľa a výzvami a z toho vlastne nám vznikajú presne tie vstupy do tých našich riešení, že aká funkcionalita by mala vzniknúť, aká by sa mala zlepšiť a podobne. A ďalej sa dostávame už k tej časti, že po tom, ako sme stretli používateľa v prieskume, zistili sme si o ňom dáta, zistili sme si ich potreby, problémy, sklbili sme si ich s tými našimi biznisovými, zmapovali sme tú cestu a zvalidovali sme si niektoré tie prekážky, tak sme pristúpili k tomu, sme pristúpili ku konceptu tých riešení. Že v tomto bode začíname hľadať vlastne nové funkcionality, upravujeme nové funkcionality, prototypujeme ich a podobne. Tunak nám v tejto časti projektu nám vlastne vzniká kopec nových riešení. Vzniká nám nová informačná architektúra, ktorá je zase len sklbením toho existujúceho a ďalším vylepšovaním, na základe čoho budeme vedieť stavať tok tých informácií, tok toho používateľa na webe alebo na tom projekte. A táto informačná architektúra je zase jeden z tých výstupov, ktorý ide do toho detailného návrhu riešenia. Tu len poviem, že vlastne tá iná informačná architektúra, možno ako vy bežne poznáte, pre nás informačná architektúra je vlastne akoby, že navigačný strom, alebo v prípade, ja neviem, že mobilnej aplikácie, tak tam sa nerobí navigačný strom, ale kreslí sa tam screen flow, čiže to, ako za sebou nasledujú obrazovky, tak aby sme vedeli, že napríklad toho používateľa nepreťažíme na jednej obrazovke 13 000 otázkami, ale že dostane ich proste nejakej nadväznosti pre ňoho zrozumiteľnej. Tak. A pristupujeme k tvorbe tých nových riešení. Celé to prebiehalo vlastne v sérii šprintov, kde sme sa vždy zamerali na jeden problém alebo jedno riešenie. Konali sa workshopy, kde sme spoločnými silami vybrainstormovali. Každý kreslil, náš zadávateľ sa naučil tvoriť, naši developeri vedeli robiť obrazovky, rozumeli používateľovým potrebám, nepotrebovali sa spätne dopytovať nejakých analytikov, že vlastne o čo ide na tej obrazovke, lebo sami si ju vedeli vytvoriť a spolu s nami zvalidovať. Opäť, riešenie je to jednoduché. V prvotnej fáze sme kreslili, písali, tvorili. A až v neskôrších fázach, keď sme jednotlivé riešenia ohodnotili, že ako sú náročné na tvorbu, aký majú prínos pre nás ako biznis, aký majú prínos pre toho používateľa, tak sme ich zoradili do nejakého poradia a prípadné riešenia, ktoré boli vyslovene náročné, alebo sme usúdili, že momentálne v tomto skópe tohto daného projektu nie je možné ich vykonať, tak išli do backlogu a vznikla nám vlastne roadmapa riešení, ktoré sa rozpracovávali ďalej.
Pristúpili sme k jednotlivým detailnejším návrhom, vznikali nejaké prvé prototypy, ešte neboli úplne naplnené dátami alebo naplnené, boli to kvázi wireframey, určite všetci poznáte tento proces, ktoré sme sa snažili hneď validovať s používateľom a pripravovali sme vlastne testovanie týchto daných riešení. Opäť zase sme stretli našich používateľov, prešli sme si všetky segmenty, všetky tie persony, mali sme v každom segmente vlastne 6 respondentov, s ktorými sme zadali úlohu a cez tie naše nové prototypy oni prechádzali a sledovali sme, akým spôsobom s tým pracujú, ako s tým reagujú a podobne. No ja by som predsa len možno len v krátkosti uviedol, že čo vlastne taký prototyp je. Pre nás prototyp môže mať rôznu úroveň detailu, ale taký najštandardnejší sú v zásade nakreslené obrazovky, cez ktoré sa viete preklikávať. Čiže oni sú ale len nakreslené, nie naprogramované, čo nám umožňuje vlastne rýchlo zahodiť veci, ktoré proste použitelia odmietnú alebo im nerozumejú a prepracovať ich. A tým pádom, že to ešte nie je naprogramované, tak šetríme relatívne dosť veľa času. Presne tak. A opäť, všetky výstupy z týchto aktivít sú vlastne súčasťou toho detailného návrhu a vlastne výstupom do tej UX-ovej časti. Dostávame sa do ďalšej fázy. My ju tu voláme programové testovanie, ale ešte stále je to o dizajnovaní. Stále programátori ešte neprogramujú, ale skôr s nami spoločne tvoria a detailizujú jednotlivé riešenia. A tunak už vznikajú konkrétne funkcionality, akože tunak už rozpracovávame konkrétne funkcionality do podrobností. Tunak napríklad vidíte, ako nám vznikol trojstĺpcový layout a ten napríklad vychádzal z potreby OVM-iek a niektorých právnických persón, ktorí aktívne a denne a veľa pracujú s danou schránkou a potrebujú nejakým spôsobom mať prehľadnejšiu, rýchlejšiu, aby sa menej preklikávali a podobne. Už sme začali aj graficky používať slovenský IDSK, Design Manual slovenský, kde sme vedeli už načrtnúť ten vizuál. Ďalej sme napríklad upravili detail správy, aby to bolo pre fyzické osoby a právnické osoby, ktoré s tým nepracujú až tak často, aby to bolo pre nich prehľadnejšie. Samozrejme, aj tu sme celé to riešenie komunikovali práve s metodikou a práve tu sa nám ukázalo, že tá revolúcia nie je možná, takže sme sa snažili pretlačiť čo najviac chodné riešenie a popri tom nám vlastne vznikal UIKit. Jednakže pracovali sme s tým IDSK, ktorý už má ten design systém v sebe, že základné komponenty tam sú, ale narazili sme aj na niektoré prípady, keď bolo treba vytvoriť nové a upraviť, čiže sme ich doplňali ešte stále v tej dizajnovej fáze. Tu len doplním, že vlastne v tom čase ešte IDSK moc nebol etablovaný, vlastne ešte neexistoval v celistvosti, čiže my sme tu museli tvoriť ako nánovo tie komponenty. Dneska už je tá výhoda, že vlastne všetky tie komponenty sa dajú ťahať z IDSK a už si len dorábate komponenty, ktoré vyloženie, že potrebujete a nemáte. Presne tak. Myslím, že práve v tom čase sme spolupracovali aj na tej tvorbe IDSK. Vznikala prvá verzia, keď sme preberali GovUK, vznikal ešte ten hnedý prvý dizajn. Toto bol jeden z tých projektov, kde to bol vlastne pilot to IDSK. A vlastne vzniká ten finálny vizuál ako taký, že prerábal sa aj zoznam správ, pribúdali nejaké štítky, ktoré vlastne rovnako pomáhali tým právnikom a OVM-kám si označovať tie správy, filtrovať tie správy a podobne. No a opäť sme stretli našich používateľov, otestovali sme jednotlivé riešenia už v takom väčšom prototype, keď už sme vedeli vyskladať celý flow obrazoviek, už bol naplnený aj dátami, ktoré boli vytvorené tak, aby boli čo najreálnejšie. Mali sme scenár, zase sme sa hrali s podaním alebo prečítaním nejakej správy a tá správa obsahovala na mieru šité na daného respondenta, alebo teda nie úplne na respondenta, ale na danú skupinu respondentov obsah.
keď to bol právnik, tak to bolo viac právnické a to, čo chodí právnikom, keď to bola fyzická osoba, to, čo chodí z mesta alebo zo sociálky fyzickej osobe. Ak sme našli nejaké nedostatky, opäť sme vedeli ešte stále veľmi flexibilne upravovať jednotlivé obrazovky, opravovať chyby, zapracovávať pripomienky. Ak bolo nutné, tak sme vedeli zopakovať veľmi flexibilne s ďalšou várkou tých používateľov to dané testovanie a overiť si, že sme to nepokazili. No, popri tom sme pracovali aj na benchmarku danej služby. Skúsim vysvetliť v krátkosti, že čo je to ten benchmark. Benchmark nám vlastne meria nejakým spôsobom jednak zákazníckú spokojnosť s danou službou a na druhej strane aj to, že akým spôsobom sa mu darí používať tú službu. Mali sme nastavenú nejakú metodiku a scenár, zase tie základné veci, že prihláste sa, odhláste sa, príjmite správu, napíšte, podajte podania a podobne. A tu sme merali vlastne chybovosť, ako efektívne vykonali tú jednotlivú aktivitu. A merali sme aj vlastne zlyhanie danej aktivity. Popri tom sme merali SUScore, ktoré nám vlastne ukazovalo, že ako boli ľudia spokojní, alebo ako ľudia hodnotili náročnosť tej danej aktivity. Cieľom bolo mať SUScore vyššie ako 50, čo je vlastne nejaký štandard v danom segmente. Chceli sme mať dokončenie viac ako 80 a chybovosť menej ako 30. A tieto ciele vlastne vychádzali z toho, že my sme tým vytvoreným benchmarkom zmerali najprv aj tú pôvodnú schránku, ešte stále tú starú, ktorá fungovala počas našej tvorby. Tá nám ukázala, že práve tie hodnoty boli hlboko pod týmito úrovňami, alebo nad tá chybovosť. A my sme si stanovili, že naša nová schránka musí spĺňať vyšší štandard. Toto sme zadefinovali do našich výstupov a na konci po release nášho projektu sme opakovane merali tieto ciele a myslím, že sme dosiahli, pôvodná schránka mala nejakých 45 SUScore a naša nová schránka mala cez 68, čo bol akože veľký skok a aj náš zadávateľ to hodnotil ako skvelý výsledok. Ja len dodám, že vlastne teraz je to súčasťou aj tej vyhlášky, kde sú vlastne tie kritériá nejak takto nastavené a kde vlastne máme reportovať to, že ako efektívny je ten dizajn vlastne pre používateľov. A teda opäť tu len to, čo som ja ukazoval, tie tváričky na začiatku, tak toto je vlastne to, ako sa dá zobjektívniť a zmerať ten dizajn aj kvantitatívne, nie len kvalitatívne tým, že ten používateľ nevie vykonať, ale teda, že aké dobré to je, tak to sú tie metriky. A výhodou tohto benchmarku je aj to, že vlastne to nie je jednorazová aktivita našitá na tento daný jeden projekt, ale aj po skončení tohto projektu vieme, že vlastne zadávateľ viackrát opakoval tento benchmark a ideálne vždy po nejakej zmene alebo po nejakých úpravách na danej schránke. Čiže on si vie tak priebežne sledovať ten indikátor toho, že či ten svoj produkt nekazí alebo či ho vôbec vylepšuje. A celá tá metodika je postavená tak, že je to vlastne ready-made na kľúč. Vie to zobrať hociktorá agentúra alebo vyškolený človek v danom úrade, na danom OVM alebo orgáne alebo správcovi danej služby a vie to použiť. A opäť je to súčasťou výstupov. No a v neposlednom rade sme si posvietili aj vlastne na prístupnosť daného riešenia. Tým, že IDSK ešte len vznikalo a my sme vedeli, že staviame vlastne to IDSK na princípoch anglického Go UK, ktoré už malo zapracované tie štandardy prístupnosti, ale potrebovali sme si overiť, že aj tie naše nové komponenty a náš nový kód a naše nové riešenie spĺňa tú prístupnosť.
Čiže sme vedeli už počas tej dizajnovej fázy, keď vlastne dizajner navrhuje layout a farby a všetko to skladá dokopy, mal pripravenú metodiku, že akým spôsobom vlastne má vyhodnocovať dané elementy a prvky. Hej. Či má text správnu veľkosť, správny kontrast a podobne. A pripravovali sme sa aj na testovanie s reálnymi respondentmi, ktorí boli vlastne slabozrakí alebo nevidiaci. Toto testovanie sa potom udialo už na živej časti, ešte tesne pred releaseom v nejakej testovacej fáze. A podarilo sa nám spolupracovať s asociáciou slabozrakých a nevidiacich, ktorí sú ktorí sú veľmi prístupní na takéto veci, čiže netreba sa ich bať. Akože moja rada je, že netreba sa ich bať oslovovať, oni veľmi radi prídu, odovzdajú svoje poznatky a pomôžu vlastne v napredovaní týchto cieľov, lebo je to pre nich prínosné. No a ešte nie je koniec. Samozrejme vlastne jednotlivé tie šprinty a jednotlivé tie riešenia sa vlastne doručujú nie naraz v jednom veľkom balíku, ale postupne v rôznych šprintoch a dokázali sme vlastne vytvoriť alebo nataktovať tú prácu tak, že potom, ako sme vlastne odovzdali prvé riešenie, tak sa dostalo reálne k developerom, ktorí začali kódiť, testovať, nasadzovať, iterovať. Tak my sme pracovali na ďalších tých riešeniach a postupne sme takto kontinuálne v rýchlych kolečkách vedeli doručiť riešenie, naprogramovať, otestovať a vrátiť sa k inému a doručiť ďalšie. Čiže ten release sme vedeli, niektoré funkcionality sa nám darilo nasadiť priebežne, že nešlo to všetko v jednom balíku. No, počas tohto vytvárania aplikačného rozhrania, tak ako som spomínal, sme ešte poslednýkrát sme stretávali v našom projekte používateľa, ktorý vlastne otestoval dané riešenie už nakódené na nejakej testovacej verzii. Tak ako som spomínal, prešiel ten accessibility audit a vlastne accessibility testovanie s tými používateľmi a neviem, čo ešte. No, ešte by som chcel vlastne vyzdvihnúť výhodu toho IDSK, že už v tejto fáze bolo prínosné, že vlastne dodávateľ technického riešenia bol prístupný na to, aby adoptoval IDSK ako také. Čiže sme vlastne nejakým spôsobom vyhodnocovali tiež taký ten čiastkový cieľ našho projektu, že či mu vôbec urýchli to IDSK tvorbu toho daného riešenia. A zistili sme, že mali sme to nastavené vlastne z pohľadu nejakého budžetu na developerskú časť, že okoľko je vlastne zefektívny časť toho daného programátora to IDSK. A mali sme tam vlastne odmerané, že to bolo efektívnejšie o nejakých 15%, ak si dobre spomínam. Pretože vlastne to IDSK mu dávalo presne ten komfort toho, že už má vytvorené komponenty, už má nastavenú paletu farieb, typografiu, nemusí to riešiť, už to mal ako nejaký framework hotový. A v tom čase boli nejaké minimálne komponenty, ktoré bolo potrebné použiť. Čo sa týka nejakých nových, tak voči IDSK aktuálnej verzii v terajšej sme potrebovali vytvoriť možno iba 1-2 komponenty navyše, čiže to nám tiež vlastne šetrilo čas, že nebolo treba vymýšľať všetko od piky. No a v neposlednom rade sme ešte pristúpili k zberu spätnej väzby a nasadili sme vlastne na schránku možnosť zanechať spätnú väzbu, vyplniť NPS, čo je vlastne skóre spokojnosti s daným danou službou. A navrhli sme riešenie, v tej dobe to ešte nebolo nikde zadefinované, že v jakom formáte a akú dobu sa vlastne majú uchovávať tieto dáta. A našetli sme metodiku pre zadávateľa, ako pracovať s tým výstupom. Že vlastne celý ten
feedback od tých našich používateľov nešiel do šuflíka, ale mali sme dohodnuté nejaké cykly, kde sa vlastne zadávateľ vracal k tým daným službám a vedel to jednak buď s nami, alebo s nejakým iným dodávateľom skonzultovať, mal vstupy na ďalšie riešenia, mal identifikované problémové body a podobne. No, ešte by som chcel spomenúť, že v rámci tohto projektu sme tiež nejakým spôsobom navrhovali, že akým spôsobom sledovať analytické dáta v ďalšom rozvoji. Čiže nasadzovali sme nástroje ktoré nám merali kliky používateľov, nejaké heatmapy. Tiež sme k tomu vypracovali metodiku, podľa ktorej sa vedel zadávateľ riadiť. Tunak vidíte príklad jedného zadania nad jednou danou obrazovkou. No a čo sa týka vlastne UX správy, tak nám vlastne tu by som možno... Môžem toto ako povedať, že vlastne, že asi tá dôležitá vec je, že vlastne ten používateľ by nemal prestať byť aktívny, alebo jeho hlas by nemal prestať byť aktívny v momente, keď sa vlastne ten projekt odovzdá. A preto vlastne aj tá vyhláška hovorí o nejakej UX správe. Ona vlastne popisuje, že tie OVM, ktoré na údržbu, prevádzku a rozvoj majú väčšie bežné výdavky ako 2 milióny, tak by mali mať osobu, ktorá je zodpovedná za plán postupu pre naplnenie požiadaviek na zlepšenie UX. Ale teraz sme vám to aj trochu tak ukázali, hej, že jedna vec je teda zber spätnej väzby, druhá vec je sledovanie analytických nástrojov, ako vlastne použitelia pracujú s tým toolom. Samozrejme, do rozvoja vstupujú aj biznis požiadavky, ale teda my chceme počiarknúť, že aj tie používateľské požiadavky a to, čo používateľia hovoria, lebo často sme si všimli, že na tých OEM-kách to proste končí niekde v smetiach, proste táto spätná väzba, nikto sa k tomu úplne systematicky nevracia. No a to je práve ten základ pre úspešný rozvoj v budúcnosti. To už nie je súčasťou projektu, je to skôr súčasťou nejakého rozvoju. No a tu sú vlastne spísané tie aktivity, ktoré by ten človek mal vykonávať a vlastne dneska to majú aj OVM-ka spovidnené, že takéhoto človeka by mali určiť a proste zapracovať poznatky získaných z používateľského prieskumu, robenie toho benchmarku raz za čas, implementácia, realizácia plánu zlepšenia a tak ďalej. Čiže toto sú vlastne tieto oblasti. Dobre, to je asi za nás všetko. Taký vlastne krátky úvod do UX. Takmer sme vyčerpali čas, ale predsa len, ak máte nejaké otázky, tak budeme radi a kľudne ich zodpovieme. Nech sa páči, pán Hanzlík. Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade chcem poďakovať za prednášku. Obsahu veľmi dobrá, ale hlavne aj taký príjemný pocit z toho celého, že tá forma bola veľmi príjemná. Celú dobu v podstate, ak som to správne pochopil, tak hovoríte o design thinkingu. Ale ani raz počas celej tej prednášky to nepadlo. A ja mám taký tajný tip, že prečo, ale by som rád od vás počul, že prečo to slovo tu nepadlo, že je to design thinking. No, je na to akobyže viacero dôvodov, že v prvom rade celé to názvoslovie je tak strašne komplikovaná. Vlastne tá naša disciplína, ja to musím otvorene priznať, že my sme plní buzzwordov všelijakých a neustálených. A aj pri práci na tej legislatíve, ja som bol súčasťou toho v rámci pracovnej skupiny Lepšie služby, vlastne sme museli hľadať také pojmy, ktoré sú možno trošku jednoduchšie. Keď si všimnete napríklad celá tá vyhláška o projektovom riadení, to je čistý waterfall, čiže vlastne akože design thinking a vôbec aj UX práca je v dosť veľkom rozpore s neiteratívnym prístupom k práci. Hej? Čiže napriek tomu sme sa to snažili namapovať na ten waterfallový svet a pracovať vlastne v tomto kontexte. Takže ten dôvod, prečo my vlastne nehovoríme o design thinkingu, je, pretože tieto veci sú proste znížené trošku na nižšiu úroveň, na tie naše potreby a možno aj nejakú možnú realizáciu, ktorá sa v tom lokálnom kontexte vlastne dá vôbec robiť. Takže nechceme úplne pliesť ľudí a pracujeme len s takým, že dobre, toto je UX a toto je použiteľský prieskum a použiteľské testovanie.
keď toto si ľudia zapamätajú a trošku tomu porozumejú, tak pre nás je to už obrovské víťazstvo. Ďakujem. Ďakujeme za otázku. Ak máte ešte niekto nejakú otázku? No, ja by som len v krátkosti povedal, že vlastne ten prístup k tomu user experience môže byť za každým a je pri každom projekte trošku iný. Hej. Ja chcem a priznávam teda, že tuto sme mali relatívne dosť veľa slobody a priamo od vlastne klienta a od toho OVMka, čo je skvelé a preto sme si to aj vybrali, lebo sa tu dajú ilustrovať všetky tie kroky. Nie vždy všetky sú možné a nie vždy sú možné v takej napríklad spolupráci toho multidisciplinárneho tímu, tak ako ho Fero popisoval. Takže ale vždy je lepšie, pre mňa akoby, že ten základný message, ktorý by sme tu chceli odovzdať je, že predsa len zapojenie toho používateľa aj na 2 testovaniach počas realizácie projektu je stále lepšie ako vlastne vôbec. Hej. Čiže dá sa to UX sa dá naškálovať pre daný projekt, dané potreby. Máme tu proste projekty financované z európskych peňazí, ktoré vyžadujú veľmi špecifickú formu reportingu a práce naplánovanej dopredu, ale aj tam je možné vlastne vytvoriť nejaký vlastne priestor pre spätnú väzbu od zákazníka, koncového zákazníka, koncového používateľa by som povedal. Ak by som mal odporúčať, tak možno, že na tom začiatku, keď sa vyhodnocujú tie veci, to zadanie a potom na tom konci si overiť, teda ešte pred tým developovaním si overiť tie naše riešenia a už potom sa to dá nejak akože inak riešiť. Hej. Lebo najdrahšie je to meniť po tom developerskom. Presne tak, hej. Bolo inak ešte nejaký chatový komentár. Asi sme tu mali, my sme inak túto prezentáciu už pripravovali asi 3 roka. Nová vyhláška riadení projektov, áno, to verím, no hej, to je presne to, že my sme túto vlastne prezentáciu pripravovali fakt 0,5 alebo 3 roka sme to mali v úlohách a vlastne toto sme tam vôbec nezaniesli. Čiže možno niektoré z tých vecí, ktoré sme spomenuli, už nie sú dneska platné, za čo sa ospravedlňujem. Dobre, ak nie sú ďalšie otázky, tak v tom prípade sme to stihli aj celkom na čas. Veríme, že to bolo pre vás obohacujúce. V prípade, že by ste mali nejaké otázky, tak kľudne sa na nás obráťte e-mailovo a my vám vieme zaslať aj vlastne výsek z tejto prezentácie, ale možno aj celú vlastne, ale to musíme asi preklikať, ale radi to s vami zozdielame. Ale nemôžeme poslať registrovaným záznam z webinára, lebo sme robili záznam. Áno, jasné, kľudne. No, super, dobre. Úprimne, už sme toto prezentovali viackrát, takže ja si nemyslím, to len tak vždy hovorím vlastne na záver, že si to musím prejsť, ale myslím, že tu naozaj nič nebolo, čo by sme nemohli zdieľať, takže úplne v poriadku. Tak dohodnuté teda. Super. Tak dostanete v tom prípade záznam od Juraja, čo je super. Dobre. Tak, ďakujeme ešte raz a prajeme vám pekný deň. Ďakujem, dovidenia. Ďakujeme, pekný deň. Ďakujeme. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujem, dovidenia.